Na prvý pohľad to bol dokonalý vzťah. Gabby Petito a Brian Laundrie, pár, ktorý spoločne cestoval po Amerike v dodávke a zdieľal svoje dobrodružstvá na sociálnych sieťach. Ale len na oko. Za zatvorenými dverami sa odohrávalo niečo úplne iné. V auguste 2021 bola Gabby nahlásená ako nezvestná. Brian sa medzičasom vrátil domov, sám. O pár týždňov neskôr našli Gabbyn telo. Zomrela rukou človeka, ktorého milovala. Príbeh Gabby nie je ojedinelý. Štatistiky hovoria, že každá druhá žena v Amerike, ale nie len tam, zažije nejakú formu násilia zo strany partnera. A mnohé, rovnako ako Gabby, nevidia cestu von, alebo ju vidia príliš neskoro. Tento prípad nám ukazuje, ako dôležité je vedieť rozpoznať toxické vzťahy a červené vlajky. Manipulácia, kontrola, agresia, ospravedlňovanie násilia – to všetko sú varovné signály, ktoré sa nesmú ignorovať. Ak sa nachádzate v podobnej situácii, prosím, vyhľadajte pomoc. Láska nebolí. Láska neohrozuje. Láska vás nemá zničiť. Gabbyn príbeh by mal byť varovaním pre nás všetkých. Zdieľajte toto video, možno tým zachránite niekoho, kto to potrebuje.